Tradične aj tento rok sa udeľovala cena významného maliara, grafika, ilustrátora a výtvarného pedagóga Martina Benku. Slávnostný akt prebehol včera v Slovenskom národnom múzeu. Pri príležitosti 131. výročia narodenia významného maliara Martina Benku sa v Slovenskom národnom etnografickom múzeu udeľovali už po 44. krát prestížne ocenenia nesúce jeho meno. Ceny sú udeľované na základe testamentu samotného umelca. Martin Benka si želal, aby v čase jeho narodenín okolo 21. septembra sa v jeho ateliéri stretli vždy priatelia, blízki spolupracovníci, rodáci a aby sa počas tohto komorného hudobno-slovného podujatia odovzdávala cena, ktorá nesie jeho meno. Martin Benka sa rozhodol, že vyzdvihne 4 osobnosti, ktoré významným počinom prispeli do slovenského výtvarného umenia, a to aj v súvislosti s jeho životným dielom. Dve ceny dostávajú teoretici umenia, jeden etablovaný, jeden začínajúci, a rovnako dve ceny Martina Benku dostávajú výtvarní umelci, začínajúci a etablovaní. Ceny sú udeľované na základe tvorivej a umeleckej práce a udeľuje ich Rada Fondu výtvarných umení v spolupráci s Komisiou pre správu pozostalosti Martina Benku. Za rok 2018 získali za výtvarnú tvorbu prestížne ocenenia Katarína Balúnová a Andrea Kopecká. V umenovednej činnosti získali cenu Katarína Beňová a Sabina Jankovičová. Ocenené dámy svojim prínosom obohatili slovenskú kultúru, a to najmä tú výtvarnú. Súčasťou kultúrneho podujatia bola vernisáž výstavy, ktorá sprítomnila dielo Martina Benku a priblížila umelcovo fungovanie v Martine. Vlastne predstaví to, ako sa tvorba Martina Benku premietla napríklad do tých verejných budov mesta. Nie všetky jeho návrhy, ktoré robil pre budovy, boli realizované, ale vlastne tu si navštevník môže pozrieť, čo všetko navrhol, čo všetko bolo v úmysle vytvoriť. A vlastne však z grafito na budove bývalej roľníckej vzájomnej pokladnice až do súčasnosti zdobí tú pešiu zónu mesta. Výstava približuje aj to, akým spôsobom vstúpila do tvorby Martina Benku turčianska krajina. Je inštalovaná v sídelnej budove Slovenského národného múzea a potrvá do 30. augusta 2020.